Takže Ďalkov alias Pizza, začne náražie. Teraz si sa sapom. Máme tu prvú stovku náražie. 370, poď. Toto je dynamika, toto sa mi ľúbi, to je dynamika! Dielka nám predstavuje workout, dynamické prúky workoutu! Dáme to nikaj! Statické prúky, jak je frontrunner, backrunner! Backrunner na jednej ruke! Oštevko, poď ešte! Presúvame sa na prázdna! Ráďo rovno do stredu pleču! Vezdi! Elci! Ipa Silbo! A Ipa Silbo! Preskok! Do stojky, poď, trepni to! Poďte ľudia trocha, poďte! To je ono! Jeho kontrola tu predváza dynamický workout. Zapájajú do toho statické prúky. Poďte, posledných 10 sekúnd. Posledné sekundy mojho prvého kola. To je ono. Stop. Natočím si po pásu, za čo tričky chcel, hej? Poď. Thank you.